Kaštieľ Esterházyovcov, národná kultúrna pamiatka, sa nachádza v meste Želiezovce na juhozápade Slovenska. Rozkladá sa v strede parku, ktorý nesie názov Park Franza Schuberta, a to práve z dôvodu, že tento významný skladateľ pôsobil v Želiezovskom kaštieli ako učiteľ hudby dcér grófa Jána Karola Esterházyho. Kaštiel je dôležitou súčasťou miestnej histórie. Posledných 30 rokov je kaštiel pre verejnosť z dôvodu havarijného stavu uzavretý a cieľom projektu je práve odstránenie tohto havarijného stavu a jeho znovu otvorenie. Hlavnú časť rekonštrukčných prác bude tvoriť rekonštrukcia strechy a stropu kaštieľa. Jedná sa však o rozsiahly finančne náročný projekt stavebných úprav. Spolupracujúcimi partnermi v projekte sú miestne občianske združenie Castellum a Čemadok a norský partner spoločnosť skladateľov a umelcov NOPA, ktorí sa budú podieľať na obohatení kultúrnych podujatí svojimi vystúpeniami. Vďaka grantom Európskeho hospodárskeho priestoru a Nórska sa podarilo začať realizovať záchranu tejto národnej kultúrnej pamiatky a vytvoriť tak podmienky na dôstojné využitie týchto historicky i kultúrne cenných priestorov.
Stojím tu pred kaštieľom a hrdosťou môžem hovoriť o tomto, že po viac 10 ročiach toto, čo sme chceli uskutočniť tú rekonštrukciu tohoto vzácneho pamiatkovo chráneného objektu, sa nám podarilo úspešne za účasti zástupcov Interreg projektu a kontrolných orgánov rozdali aj za účasti dodávateľa a zhotoviteľa. Objekt vidíme, že dostal novú spršnú konštrukciu, novú krytinu a severovýchodné krídlo. Tam sme dokonca úspešne rekonštruovali 5 miestností, ktorý bude slúžiť tomu na kultúrno-spoločenské podujatia v našom meste, samozrejme aj pre širokú verejnosť. Výhľadové plány na tento objekt sú takéto, že do podporných priestorov by sme chceli umiestniť základnú umeleckú školu Franza Schuberta, čo je najvhodnejšie miesto, ja si myslím, pre túto známu školu, na ktorý sme veľmi hrdí tu v našom meste. Priestory severovýchodného krídla boli obnovené podľa požiadaviek pamiatkového úradu a vďaka posilneniu stropov bol vytvorený pochôdzny priestor v podkroví kaštieľa. Z norských fondov sme riešili celý strop a zastrešenie objektu. Museli sme demontovať celý objekt. Celý stropný systém pôvodný sa plánovalo iba časť, ale keď sme začali práce vykonávať, tak zistili sme, že celá stavba je v takom stave, že bolo nutné vykonať stavebné úpravy a zabezpečovanie, statické zabezpečovanie objektu, aby sa tu vôbec mohlo začať pracovať. Takže tam došlo k nejakým zmenám ohľadom plánovaný. Ten strop je už tak spravený, že berie ohľad aj na ďalšiu etapu výstavby, čo sa týka, lebo je plánované zástavba podkrovia pre účely umeleckej školy. A sme tak spravili po dohode aj s mestom, aj s pánom projektantom, ktorý rieši druhú etapu, že vykonáme všetky možné úpravy, aby potom nemuseli zasahovať v ďalšej etape do už vykonaných prác.